zimou sú spojené aj ochorenia, ako sú prechladnutie a chrípka. Keď ochoriete, navštívite lekára alebo sa liečite doma nejak sám, svojpomocne. Zatiaľ, chvála Bohu, som nebol chorý ešte. Na respiračnú chorobu tejto zimy. A keď bývate chorý, tak ako to prebieha? Idete k lekárovi okamžite alebo sa liečite doma? Väčšinou čajíky z domácich byliniek a tak. Aký byliniek napríklad poradte? Materina dúška, meta a také. Takže je to účinnejšie, tieto recepty starých materií, ako hneď utekať lekárovi? Lebo väčšinou teraz tie antibiotika niekomu nezaberú ani tretie, aj štvrté niekedy. Poznám prípad, že zobral Petro antibiotík a nepomohlo. Takže tak. Spoliehate sa na tú prírodu, domácu, lekára? Jedine zatiaľ tak. No a keď ochoriete, navštívite hneď lekára alebo sa liečite nejako doma? Fú, to ja idem radšej hneď doktorovi, aby som zase mohol byť aj doma, nie len do školy. Takže je to aj z takého, aby boli prázdniny, hej? No, presne. A čo nejaké prírodné čaje, bylinky? To ja nemusím vôbec čaje, radšej si dám nejakú vodu alebo čo. Tak radšej antibiotika a tabletky? No, presne. A čo vy, ako ste na tom vy, keď ochoriete? Ja sa liečím sama. Ako? Prezraďte. Sedím doma, idem normálne do školy a potom až na tretí deň doktor, keď je už teplota. Používate aj nejaké recepty starých materí, napríklad nejaké med, čajky, ja neviem, cibulový čaj, alebo čo také, niečo prírodné? No áno, väčšinou. A čo konkrétne? Fú, čaj pôjde mamina, ona vie tak skorej. Po starkej. A necháte si poradiť od starkej, od maminy, od starších. A čo vám oni poradia? Fú, oni to sami spravia, co zjem väčšinou. A nekladíte žiadny odpor? Chutí to? No a nie. Ale keď je to zdravé, čo spravíme, že? Áno, aby sme boli zdraví. So zimou sú spojené aj ochorenia, ako chrípka, prechladnutie. Keď ochoriete, navštívite lekára alebo sa liečite doma? Doma. Prezradíte nám nejaký recept, ako sa liečiť doma a čím? Zázvorový čaj, citrón, medík do toho a tak. Takže neveríte liekom a tabletkám? Nie. Ozaj už len, keď je zle, že horúčka, alebo čo, že paralén, alebo čo. Ale kým netreba, tak hlavne tie prírodné liečivé? Radšej prírodné ako tú chémiu. Liečite takto aj ostatných, možno tých mladších? Učite ich tomu? No, deti, hej. No. Snažím sa samozrejme používať staré babské rady, staré recepty, ktoré sú z liečivých prosím. Ako napríklad ktoré? Cibula, cesnak, sirupy rôzne. A potom už, pokiaľ je to v tom začiatku, používam i tie lieky, ktoré sú doporučené pre nachladnutie. Ale hlavne tá príroda, recepty starých materí. Áno, snažím sa o to, aby to boli tie prírodné, pretože chemii dostávame i tak dosť, takže lepšie je tie prírodné lieky, prírodné materiály používať, než lieky, ktoré sú a majú i vedľajšie účinky. Keď ste chorá, navštívite lekára alebo sa liečite po domácky? Ako kedy, podľa toho, ako som chorá, ale väčšinou doma po domácky. Máte nejaký špeciálny recept? Nie, špeciálne nemám, iba oddychovať. A plus možno nejaké bylinky, alebo neviem, čo je také u vás klasické? No, nie, tak si vždy na paralén, alebo teplý čaj, alebo tak skúsim vyležať. Už keď je to vážne ozaj, tak idem k lekárovi, že antibiotika, tak ale už nepamätám, kedy som bola. No a tak prečo si myslíte, že neochoriete? Čo robíte? Je to nejaký aktívny pohyb, alebo? Nemyslím si, že neochoriem, ale jednoducho neviem, nevenujem tú pozornosť. A keď som chorá, no neviem, snažím sa to nejako prekonať, lebo som doma vlastne s malým a skôr on býva často chorý, ale málo kedy sa mi stane, že ja ochoriem od neho, ale stalo sa nám už aj tak, že sme obidvaja vyľahli a potom je to ten horší prípad, ale neviem, už dávno som bola tak veľmi chorá. A malého ako liečite? Snažíte sa vyhýbať tým tabletkám a urobiť mu nejakú domácu liečbu? S malým je to ťažko, lebo býva veľmi často chorý, takže ako kedy, podľa toho, ako to, ale jeho to chytí väčšinou vždy tak veľmi, že aj s teplotami vysokými a tak, takže tam je potrebná návšteva lekára. Keď ochoriete, lebo v zime teraz najčastejšie je prechladnutie alebo chrípka, keď ochoriete, navštívite lekára alebo sa liečite doma? Ja som nebol chorý, ako žijem. Tak nám prezrate nejaký recept, taký na zdravie. Stačí sa vonku hýbať, na čerstvom vzduchu a budete zdraví. A čo recepty starých materí, ja neviem, cibulový čaj, med? Ja jem všetko do radu. Takže liek na zdravie je čerstvý vzduch. A pohyb. Tak, super. Keď ochorieš, navštíviš lekára alebo sa liečiš doma nejako inak? Maminka ti urobí nejaký čajík špeciálny, cibulový, medíkový. Ako to prebieha, keď si chorá? Obidvoje naraz. Mm-hmm.
A čo také ti maminka pripravuje, aby si bola zdravá, aby si nebola chorá? Jedávame teplé jedlá, pijávame čaje a tak ďalej. Takže aj medík, aj citrón, aj ovoci a vitamíny? Áno. Chalani, so zimou sa spájajú aj rôzne choroby. Keď ochoriete, napríklad keď máte chrípku alebo prechladnete, chodíte hneď k lekárovi alebo sa doma liečite nejak inak? Chodíme k lekárovi a potom sme doma. A maminka vám pripravuje nejaké špeciálne čajíky alebo také liečivé recepty, aby ste boli zdraví? Hej, mne mama pripravuje také blinkové čaje. Chutia ti? Hej, keď si do nich pridám veľa cukru. A ako sa... No a tebe čo? Keď si chorý, čo ti maminka doma pripraví? A paralenku. A žiadne domáce recepty ako medík, cibulový čaj, cesnak? A ľúbiš cibulu a cesnak? Nie. To je veľmi zdravé. A čo, ako sa udržiavate vo forme celý rok? Čo robíte, aby ste neboli chorí? Jeme ovocie. Mm-hmm. Ovocie a zeleninu. Keď ochoriete, navštívite hneď lekára alebo sa liečite doma? Samozrejme, že doma. A aký je taký recept na to, aby ste neboli chorá? Prezraďte nám. Bylinky. Bylinkové čaje alebo nejaké... Aké bylinkové? Aké sú najlepšie? Aké bylinky sú najlepšie? Najprv krvi čistiace sú veľmi dobré a potom také na kašel. Materina, duš, kapa, majorán alebo sedmokráska, žihľava, meta. Pestujete bylinky aj doma? Áno, mám záhradke svoje vlastné.